je veľmi riskantný. Hráme hard mod, $100 betnutých, tak poď. 251, 329. 329 je extrémne dobrý profit, ktorý by sme už mali zobrať. A reálne ho aj chcem zobrať, ale chcem ešte jedno dať. Máme 6 streak, takže 6 políčok streaker. Akože keby sa dostaneme aspoň na 1k, to sú ešte 3 políčka, tak to by bolo po piči. 11k to je tak 6. A to máme 5 miliónov, keď sa dostaneme na koniec, no. To piče, no poď. 595 cash out. 595 cash out, prisahám na všetko, čo môžem. Prisahám. Yes! Yes, kurva! Pome! Posledný! Yes! Yes! Ty kokot! 3k som mohol mať. 824 doma. Zo stovky. Krásne.